Tak som veľmi spokojný, 2-0 vyhrávame po 2 zápasoch, ideme do Bratislavy s náskokom, medbalom. Dúfam, že toto bol náš posledný zápas doma, že sa nám to tam podarí rozhodnúť. A musím pochváliť celé mužstvo, znova bola dobrá disciplína, krátke striedania. A i keď stav bol dosť taký, nemali sme taký veľký náskok, že Doprastav znížil z 3-1 na 3-2, ale potom sa nám v poslednej tretine podarilo streliť 3 góle. Ja som inak v šatni chalanom hovoril, že vyhráme 6-2, tak sa nám to splnilo. Som veľmi spokojný, musím vyzvihnúť celé mužstvo a hlavne dnešný hat-trick Čibena Slováka. Doma sú nepríjemní, je tam aj dosť zlý povrch, dosť to tam skáče, ale víťazné mužstvo asi nebudeme meniť, čiže pôjdeme s tou istou zostavou. Tak myslím si, že bol ťažší ako ten včerajší. Včera to už potom chalani z Bratislavy vypustili za toho rozhodnutého stavu a dnes to bolo také, že sme neodskočili viac ako tie 2 góly až tretiu tretinu. A myslím si, že aj dneska sme zaslúžene vyhrali a mohlo to byť ešte väčším rozdielom, lebo tam na tie šance tam na to boli a škoda toho. Padlo mi to tam, tak ako to mohlo padnúť úplne niekomu inému, čiže je to o šťastí a je to o tom, či treba dobre trafiť tú loptičku. No. Dneska sa mi to podarilo a na budúce sa to možno podarilo akomu inému. Chceme si zachovať to, že neprehrať opäť v tom play-off a spravíme preto všetko, aby sme to v sobotu ukončili a získali ten zlatý hat-trick. Zatiaľ domáci myšlo to, že dali za každým prvý gól. My sme sa inak nemohli dostať do zápasu, sme prehrávali zase o 2 góly, dali sme na 3-2 síce. Ale zase dostali sme gól na 4-2, čiže v kuse mali ten odstup 2 gólov a to strašne ťažko proti Nite dobieha. Myslím, že doma to bude úplne zápas, nakoľko Nitra na tom povrchu bude mať väčšie problémy ako tu, predsa je to obrovská výhoda, keď hrajú doma. Takže ja si myslím, že určite ich viac potrapíme ako tu. Veľmi dobre zachytal Stano Petrik, predsa je to skúsený brankár, myslím, že najlepší na Slovensku momentálne. A doma ho zasypeme, budeme sa snažiť čo najviac ísť do gólu.